rukavice všetko. Ďakujem pani Badinka. Michal, daj si. Michal, ty bola pomoc. Adam Kamrač, toto si daj, toto si daj. Obyte sa.
Thank you.
ocenila Modri. Ťažil z klinča, blízko kolienka, nabodoval do kolienka. Kolienka sú dobre bodované veci, ale ty si mal odsunúť koleno, ďalší reč. Opatrol, zrobil to, čo on, ale on bol trošku vyššie na to. Ešte, dobre, nevadí.